Je útorok 20. august, vitajte pri najnovších správach. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič dnes privítal členov jednotiek záchranárskeho tímu ministerstva vnútra, ktorí sa vrátili domov z hasenia požiarov v Grécku a Bosne a Hercegovine. Ako Dačič spomenul, tohto roku záchranárske týmy vyšli do terénu zatiaľ vyše 25 260 krát, z čoho viac než v 18 tisícoch prípadov išlo o požiare. Záchranári sa vrátili po 6 dňoch intenzívnej práce pri hasení veľkých požiarov v Grécku v okolí Kavaly a Seresa a v Bosne a Hercegovine v Tientišti a Biliti. Požiarníci bojovali proti pekelnému živlu ako zo zeme, tak aj zo vzduchu vďaka helikoptére a špeciálnemu vybaveniu, pričom prispeli k tomu najdôležitejšiemu, a to k záchrane ľudských životov. V Grécku naši požiarníci realizovali 50 letov, pričom použili 200 tón vody. Dačič všetkým zúčastneným poďakoval za pomoc a obetu a prisľúbil do budúcna ešte lepšie podmienky na prácu. Na dve veľvyslanectvá Srbska v Európe za posledný deň boli doručené vyhrážky, že budú métou teroristických útokov. Vyhlásil to dnes minister zahraničia Marko Ďurič. Podľa prvých informácií vyhrážky prišli zo strany extrémnych separatistických kruhov z Kosova a Metochie, ktorých autormi boli páchatelia albánskej národnosti. V spolupráci s ďalšími európskymi bezpečnostnými orgánmi sa pracuje na tom, aby k žiadnym útokom nedošlo. Od dnešného rána sú zvýšené bezpečnostné opatrenia v časti srbských diplomaticko-konzulárnych oddelení v Európe. Minister zdôraznil, že už rokmi sa niekto z Prištiny snaží systematicky vytvárať klímu, v ktorej by k útoku aj mohlo dojsť. Spoločnosť OCCL plánuje v októbri otvoriť prevádzku na výrobu tzv. Grafénových nanorúrok v Starej Pazove. Vyhlásil to prezident Alexander Vučić. Je to globálna nanotechnická spoločnosť so sídlom v Luxembursku a ako uviedol Vučić, výroba nebude investične veľká, ale bude mať veľmi dôležitý význam pre výrobu elektrických aut. Budúci objekt sa bude rozprestierať na rozlohe vyše 39 tisíc metrov štvorcových a stáť bude vo východnej priemyselnej zóne v Starej Pazove na Banovačkej ulici. Výstavba bude prebiehať v 4 fázach a zamestnanie tu nájde okolo 200 ľudí. Nanorúrky sa môžu využívať na batérie pre elektrické autá, ale aj pri výrobe asfaltu, gum či vybavenia pre požiarníkov. Podnik Elektrohospodárstvo zverejnil, že zajtra, 21. augusta, bude odstávka elektrického prúdu vo Vojke v čase od 8. do 14.30 a týka sa to ulíc Radivoja, Bukureckok a Branka Radičeviča. Ešte jeden servisný oznam. V piatok 23. augusta sa na území Staropazovskej obce bude vykonávať postrek zo zeme proti larvám komárov. Opatrenie sa bude robiť ráno o 8. hodine a obsiahnuté budú všetky dôležité lokality v blízkosti vody v Starej Pazove, Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach. Používať sa bude prípravok Larva Stop Piriprox, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Už teraz vám dávame do pozornosti jednu akciu pre tých najmenších. Zajtra, teda v stredu o 17.30, sa v priestoroch knižnice v Novej Pazove bude organizovať bezplatná výtvarná dielňa pre deti vo veku od 4 do 14 rokov. Vedúcou dielne bude Mária Gužvica a ak máte záujem svoje deti, môžete prihlásiť na čísle 062 542 337. Dvojnásobné volejbalové šampiónky Srbska a nositeľky tzv. Triple koruny v minulej sezóne začiatkom augusta začali s prípravami na ďalšiu sezónu v Superlige Srbska. Tým, ktorý v poslednom období zaznamenal obrovské úspechy, je kompletne zmenený. Z minuloročnej zostavy ostalo len 5 volejbalistiek a klub prijal nové mladé hráčky, takže v jednote majú nové posily a veľa tréningov, aby sa zohrali. Ako pre RTV Stará Pazová povedal predseda volejbalového klubu Jednota Bogdan Mamuzič. Cieľom je poskytnúť športovcom také podmienky, aby sa v čo najväčšej miere rozvíjal ich talent, aby dosiahli rovnaké či podobné výsledky ako v minulom období. Ako zhodnotil tréner Jovo Cakovič, budú potrebovať čas, podporu a keďže si tým zvykol na výhry, verí v kontinuitu úspechov. V novej sezóne bude kapitánkou volejbalového týmu Novopazovčanka Jovana Punišičová,
Klub sa teší aj z návratu Tiany Cvetkovičovej, ktorá kvôli zdravotným problémom mala polročnú pauzu. Zaujímavosťou je aj nový prírastok, len 14-ročná Bulharka Darina Naneva, ktorá bola na majstrovstvách Európy vyhlásená za najlepšiu v strednom poli a chceli ju viaceré kluby, no ona si vybrala práve ten staropazovský. Sezóna začína koncom septembra. Streda polooblačná, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov a na teplomery hodnoty od 19 po 33 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severu a severozápadu. Aj ďalšie dni podobne, bez veľkých horúčav. A ešte meninoví oslávenci, dnes Lídia a Anabela, zajtra Jana a Ivana. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.